caballero. Takže jedná sa o viacúčelové vozidlo, ktoré môžete stretnúť aj dneska na uliciach. Hlavne slúži, ako môžete ho vidieť, ako posypujú na nich cesty, odhrňajú cesty a tak ďalej. V roku 1993, keď sa začala jeho výroba, vyrobilo sa približne 100 000 kusov, pričom až 70% produkcie išlo na vývoz. Vyrábala ho firma v NDR. Tento konkrétny typ je typ 25. Je to doslova hitom. Jedná sa o jednostranný sklapač. Toto vozidlo bolo vybované motorami Volkswagen, neskôršie Iveco. Potom nadviazal typ novší, typ M26 a potom M27 a nakoniec to najnovšie Fumo. Takže jedná sa o vozidlo, ktoré sa vyrábalo tiež v ére socializmu, ako ďalšie moje vozidla, väčšinou ktoré lepím, ale sú aj iné, takže toto vozidlo je tiež bývalej NDR vyrábané. Kto by nevedel, tí mladší určite nevedia, čo to je možno NDR, je to Nemecká demokratická republika, takže teraz je to už jedno, prakticky sa to zjednotilo. Takže toľko tomu maličkému vozidlu. No takže niečo k tomuto modelu, pár slov k tomu, ako sa to lepilo. Je to maličké autíčko, malo to síce iba dve strany týchto vecičiek, týchto častí, ale lepilo sa to, by som povedal, z mojej skúsenosti dosť tak ťažko, lebo všetko, ako vidíte, či tento piest, ale všetky vecičky sú strašne, ale fakt strašne maličké. Takže takto. Takže nebolo toho veľa, ale lepilo sa to veľmi zle, lebo to bolo veľmi, veľmi, veľmi malé súčiastky a fakt niektoré také maličké, čo ani sa, by som povedal, že sa ani nedajú prilepiť. Takže a ďalšie autíčko máme, takže pribudlo ďalšie autíčko do zbierky. Takže len toľko, že neskúsení modelári, radšej nech to nelepia, je to veľmi, ale veľmi maličké, takže je toho málo, zdá sa to, že je toho málo, ale to je veľmi malé a preto sa to veľmi ťažko lepí. Takže majte sa pekne pri ďalšom modeli. Čaute!